Tradičný bež veteránov, ale nie my ako veteránky, ešte nie sme, ale zabehneme. Ideme si zabehnúť na počas ukončenia prvej svetovej vojny. Pozrite, všade tuto vám ukážeme, jak to tu vyzerá. Zaparkovali sme, prichádzame. Takže tu je sama takáto garnitúra. Čauko. Plížime sa veselo. Zatiaľ máme optimizmus, ja som chorá, necítim sa absolútne, ne že fit na bežné funkcie, neviem prečo idem behať, ale je to už taká tradícia, takže nejak to dáme. Moni, ty ako sa cítiš dneska? Je to také vzrušeno, uvidíme. Je to napätie, ale nejak to dáme. Tráčový rekord? Nebude to na rekord, ale zabehneme. Uvidíme. Takže sme nastajlované. Keď už nič, pôjdeme pešo pomaly, budeme sa snažiť aspoň vyzerať esteticky. No a teraz už sa tu robí taký ceremoniál. Pozrite, tu sú koníky tradičné. A teraz je tu vlastne, mal by tu byť aj pán minister obrany. Aj štátni príslušníci. To s rúbsakmi na ceremoniu. Počkaj, ty to vtrávam všetci. Tak som išiel a vlády, ctení a vážení hostia. 11. november je významný deň. V roku 1918 sa vtedy skončil strašný vojnový konflikt, prvá svetová vojna. Dnes ho poznáme aj ako deň vojnových veteránov, alebo deň červených žien. Príprava musí byť. Určite, keď tam preskočíte. I'll cut you off. Excuse me, sorry. You can just move a little bit. Thank you. To by som tiež nerýchalo, ale mám kameru a tak. Ja to ne určite. Dneska som si povedala,
Počkaj, tak to by si ma tam zbierala. Tam už ani tak kašle na to. Voláš sa podáva až po behu. 156, Moni, ukážaj ti číslo, jaké máš, pozrite sa. Wow, meči. To je, my mečujeme. 2 hodiny a máme to isté. Kde si to dáš, na bruchu či na prsa? Tak to nám trošku. To dáš? Práva musí Za tebou. Ja sa tam budem priedať. No tak potom tak teba tam do nejakého zánimia. Hej, tam, ak by to sa tam mali, že? Áno, minule sme mali. Hotovo. Ešte potom. Tak si to nemá Som tak dlho nedávala si to hovorím, že to je smutné. je to smutné a že si ma takto Vyťahla. chcela som Ty bola aktivistka, tak a teraz skoro sme ready. že vždy v poslednej chvíli si potom Ale je dobrý. Chlieb. Toto je do hlavných správ STVR. Musíme tu vyleštiť ten objektív. Bežalo sa úplne vynikajúco. Možno, že asi najhoršie zatiaľ, čo som tu bola. Lebo som úplne nevládala. Bolo mi fakt, že zle. Kašľala som. radšej odchádzať do dňa. Nechilo nás. To chalani tiež s nami bežali. No a my si teraz dáme guláš, ja nemôžem jesť úplne bezprostredne hneď po dobehnutí, takže chvíľku počkám. A potom s Monikou ešte rozmýšľame, že by sme išli do posilky potom a dáme si tréning riadny, lebo toto nebolo až také. A na večer ešte sa dohodneme, že pôjdeme zabehnúť. Ty musíš to vybehať, lebo podľa mňa to inak bude veľmi ťažké. A teraz nám zostáva tá posledná kategória, najvážnejšia. Môžeme povedať, keď je posledná. Alebo najťažšia. Asi bude najťažšia. Vojaci s výstrojom. 3. miesto. Jakub Lopatka. Jakub Lopatka. 22 minút, 36 sekúnd. Wow. Nebol v Pandorfe. My sme išli do Pandorfu. 2. miesto. Michal Rajniak, 21 minút, 8 sekúnd. Lebo to sú ľudia, ktorí nás bránia, chránia, ale teda okrem nich aj civilisti a všetci tí, ktorí si chceli prísť uctiť túto pamiatku. Tento deň, ktorý priniesol do Európy pred viac ako 100 rokmi, viac ako 100 rokmi vytúžený mier. Po vojne, ktorá trvala viac ako 4 roky, 11. hodine a 11. sekunde sa podpísalo toto prímerie, ktoré si tu dnes pripomíname rovnako, ako si ho pripomínajú ľudia na celom svete, nie na Slovensku. A pripomíname si ho týmto behom, symbolom červených makov na tomto pietnom mieste v Petržalke na cintoríne. No
takže všetko je u konce. Aj s Monikou sme teraz na ceste už k autu. Takže cítime sa zatiaľ ešte taká tá eufória. Ja už počujem na nose, že to bude dneska veľmi zlé. A síce sme srandovali, že ideme ešte cvičiť niekam, ale to samozrejme nehrozí. Takže pekne ideme domov prať, váriť, strikovať. Moni, ty čo máš na pláne? Máš niečo rozháčkované, tuším, si začala. Ja vyšívam teraz. Moni vyšíva kapesníky na Veľkú noc. To akurát stíne. Ruksaky. Teraz. Vyšívaj ruksaky. Ale aj obliečky. Vidíte, slovenské ženy majú široký záber, takže netreba to. Don't underestimate. Nepodceňujte nikoho nikdy. Počasie je úplne že hrozné, podľa mňa, jak sme sem došli, Moni, boli, že pol stupňa, alebo čo, a teraz je mínus. Takže úplná zima. A to je najhorší deň z celého mesiaca, prísam, že to fakt akože, to som nevidela takéto zlé počasie. Pozrite ešte. Nálada je dobrá. Tuto vyzerá asi takto, že teraz, ježiš, tam je obrnený transportér. Dovidenia, ďakujeme. A teraz niekde v strede pola nájdeme naše auto. Všetci boli veľmi dobrí. Takže my sme toľko jedli guláš vnútri, že tak dlho sme sa tam socializovali, neviem čo, že sme vyšli von a výsledky zmizli. Jej, máme auto, super. Čiže my nevieme reálne, koľkaté sme boli, čo je dosť blbé, lebo podľa mňa to dneska nebolo až také zlé. Čo myslíš, Moni? Vynikajúce. No a ideme do domácej opatery.